OK, takže čaute páni a dámy, moje meno je Dumiš, ja vás vítam u ďalšieho videjka. Tentokrát tu máme Deoblog číslo 113. V tomto Deoblogu konečne vyšli dobré veci, kde sa nemusím stresovať a nervovať a rozbíjať si stôl, a pritom tu máme vibe, full vibe na všetkých serveroch a takisto dáme si teraz intro! Toto video a tento kanál podporujú Servershop.sk, Renegades.eu a BASD Shop. OK, prvá vec by tu bola, čo vyšla v tomto deoblogu, je vlastne tzv. Skill 3 XP systém, alebo jak by som to mal nazvať. Proste konkrétne ukázali, na akom leveli čo môžeme dostať, ak si kúpime čo. Tak, to sa mi veľce ľúbi, že to už konečne ukázali naozaj presne detailne, lebo naozaj, akože oni síce boli nejaké tie poznatky, dával som to aj do toho pre-release videa, ale teraz tu už máme 100%. A nezabudnite, že túto verziu s XP systémom si môžete zahrať v pre-release hry. Hej, takže pre-release branch on Steam, dá sa to tam beta verzie, keď si dáte vlastnosti hry raz, potom beta verzie, tam sa to dá nastaviť, ne, kód naozaj nepotrebujete. A naozaj, teším sa na to, malo by to výjsť kedy v lete, čo sa mi zdá. Každopádne, ten XP systém je naozaj super a to som rád, že vyšlo tento obrázok, že spravili, hej. Naozaj, ukázali, jak to reálne môže fungovať. OK, jak som v minulom Noblogu spomínal muzzle mody, alebo muzzle attachmenty, tak sú tu v hre, sú pridané. Naozaj, je to super. No, ešte ako konkrétne som s tým nehral, lebo sa iba rozohrávame teraz, ale inak je to úplne naozaj super, seriózne super. Napríklad pridali dva attachmenty, Muzzle Breaker a Muzzle, ako sa to volá? Breaker a Booster, tak ja to volám Hider a Booster. Hej, lebo kokot, názvy aký jebol. Každopádne dokážete si teda na hociakú zbrať, hej. A teraz Muzzle Booster, ten zvyšuje váš Rate of Fire a zvyšuje takisto aj recoil, myslím. A zároveň Muzzle Hider, nie Breaker, ten znižuje Rate of Fire a zároveň znižuje recoil, hej. Takže tak, a ono to tu je niekde aj napísané. Ja som sa tu kokot. A nie. No ale je to tak nejak, jak som povedal, každopádne, akože sú, je to fajn, ďalšie dva nové attachmenty, naozaj nemôžem si čo sťažovať, ale tak mohli by dať aj iné attachmenty, keď sú nové zásobníky napríklad a tak. Hej, ako nebudem sa sťažovať, naozaj bolo by to fajn. Plus som zabudol povedať, že attachmenty teraz majú polovičnú zľavu, jednoducho zlacnili tieto attachmenty všetky. Hej, okrem tlmiča myslím, alebo možno aj tlmič, to si nie som istý. Ale proste ich zlacnili na o 50%. OK, Dungeon Arty, tak ako každý Deoblog, naozaj super. Tentokrát reálne už som si všimol aj kurva zmeny, napríklad Watering Treatment Plant, hej, ktorý na serveri nedaleko býval, spoiler. Ale nie. Naozaj úplne megovica, hej, napríklad tuto teraz, toto je upravené. Nielen to je otexturované, oni naozaj menili aj tie modely a vyhrávali sa s tým, naozaj to je super na to. Hej, napríklad hentá väža, tak tam sa dá ísť ešte aj do tej väže priamo. Nielen proste význam na to, ku tomu zábradliu, ale dá sa ísť seriózne dovnútra. Kopula je upravená, tuto, oni, powerplant je upravený, všetko to je úplne best, mega, pekné. A naozaj to zlepšilo aj optimalizáciu, že už to není také kurva zlé a napríklad sa nesekáte, keď už vôjdete do tunela, hej? Alebo do kejpky, alebo ja neviem niečo, takže naozaj super. Máme tu Heavy Armor, ktorý si vymyslel Paul. A naozaj vyzerá to docela zaujímavé, akože concept art, on už bol niekoľko týždňov dozadu a už to začínajú robiť tú helmu teda, takže takto nejak to vyzerá. A tie concept arty, akože neviem, ktorý to je, lebo ani jeden sa nebodová na toto. Toto je taký editovaný coffee can, by som povedal, ale tak chill. Akorát toto není coffee can, ale panvička. Pre ľubežníkov z tým Fortress dvojky. Ale naozaj akože super to vyzerá byť, hej, ako on tu je ešte aj taký kvázi armor k tomu nakreslený.
a vyzerá to super, len to ešte musia totálne omodelovať, otextorovať a všetko, hej. A to bude zase trvať dlho a bohuj, či to vôbec vyjde, hej. Lebo takýchto nápadov sme tu už mali, viete koľko? Moc, za tie 3 roky. Tak a teraz, páni a dámy, vám poviem, že 3 roky som čakal na toto, čo pridali. Animácie, zbrani. Skurvené 3 roky! Na to, aby som prebil zbraň! Do piči! 3 roky! Som čakal, aby som mohol hodiť zásobník o zem, rozdrbať s ním hlavu nejakému jebnutému kokotovi s kameňom v ruke, čo ma napadne. Hej, a teraz to konečne pridali. Normálne môžete prebíjať zbraň, nabíjať toto. Čo ty jebe? 3 roky. 3 skurvené, vyjebané, spičené roky. Okej, páni a dámy, a nakoniec to máme Box of Rations. Yeah, Food Ration Box Art. Na Players. Je tam aj model. To som sa nevedel. Každopádne neviem, či to už je kontakt. To vyzerá, že áno. Ale nie. Proste, ja som sa zase nasral pri tom spičenom deoblogu. Proste 3 roky, hej. No dobre, ale neriešme to. Ne, jebte na to, páni a dámy. Čo som vám chcel povedať, že týmto, toto už je koniec tohto deoblogu, hej. Takže naozaj nezabudnite na like, odber, komentár, po prípade, ak by náhodou niekto chcel ma podporiť, tak dole odkaz na donaty, minimálne 50 centov sa dá. A za každých 50 centov zomre jeden imigrant alebo žiť cestujúci do vašej krajiny. Alebo po prípade si môžete zakúpiť moje tričko za 12-13 euro na vasd.shop.sk a určite si dojdete zahrať na Renegade.eu a náhodou sieťové prvky, servery, Cisco systémy, datacentre a tak ďalej môžete si pozrieť na servershop.sk. Naozaj superový servershop. A ja sa s vami lúčim a čusmus autobus! Oh fuck! Čusmus autobus!